Prečo implantáty? Keď pacienti porovnávajú dostupné možnosti, najčastejšie hľadajú riešenia, ktoré je pevné, prirodzené a dlhodobo spoľahlivé. Práve preto sa implantáty stali zlatým štandardom pri náhrade stratených zubov. Implantát alebo mostík? Pri mostíku je často potrebné obrúsiť dva susedné zdravé zuby. Implantát sa naopak zavádza priamo do miesta chýbajúceho zuba a okolité zuby zostávajú nedotknuté. Aj preto je implantát dnes považovaný za najšetrnejší spôsob náhrady strateného zuba. Funguje ako vlastný zub? Zubný implantát nahrádza koreň a nadstavba jeho viditeľnú časť. Po zahojení je pevne spojený s kosťou a pri jedení či rozprávaní pôsobí veľmi podobne ako prirodzený zub. Môžete jesť, rozprávať sa a usmievať sa s rovnakou istotou ako pred stratou zuba. Je chýbajúci zub problém? Po strate zuba sa kosť a ďasno v danom mieste postupne zmenšujú. Čím dlhšie čakáte, tým môže byť následná implantácia náročnejšia a niekedy si vyžaduje doplnenie kosti. Ako prebieha implantácia? Liečba začína konzultáciou a 3D vyšetrením. Samotné zavedenie implantátu trvá zvyčajne pol až 3/4 hodinku. Následuje obdobie hojenia, počas ktorého môže mať pacient dočasnú protetickú prácu, ktorú nasadíme hneď po implantácii. Po zahojení nasadíme definitívnu korunku a nový zub je pripravený na bežné používanie. Bude to bolieť? Samotný zákrok prebieha v lokálnom znecitlivení podobne ako pri bežnom stomatologickom ošetrení. Počas implantácie pacient necíti, pri rozsiahlejších zákrokoch je možné využiť aj ďalšie formy znecitlivenia pre maximálny komfort. Aká je životnosť implantátu? Pri správnej hygiene a pravidelných kontrolách môže implantát slúžiť 10 ročia. Ide o dlhodobé riešenie, ktoré mnohým pacientom vydrží po celý život. A preto je implantát investíciou do budúcnosti vášho úsmevu. Čo mi prinesú implantáty? Implantáty prinášajú prirodzený vzhľad, vysokú stabilitu pri jedení, ochranu okolitých zubov a dlhú životnosť. Pomáhajú zachovať kosť, aj tvar tváre a umožňujú opäť usmievať sa bez obmedzení. Som vhodný kandidát na implantáty? Sú implantáty vhodným riešením aj pre vás? Objednajte sa na bezplatnú konzultáciu, získajte presný plán liečby, odpovede na svoje otázky a individuálnu cenovú ponuku vrátane aktuálneho zvýhodnenia.